Ahojte milí priatelia, vitajte pri novom videu, tentokrát na tému hotové obrázky za september. Našla som si chvíľku, aby som vám to natočila. Pre mňa ten september bol taký dokončovací, by som to nazvala. Snažila som sa dokončiť hlavne veci z leta, plus ak som pri nejakom takom listovaní, občas mám takú zábavku, že si len tak listujem malovánky a na niečo som narazila nedokončené a zaujalo ma to, tak som to dokončila, takže aj takých obrázkov tu pár mám, pár bol taký spontánny nápad, taký klasický mix u mňa. Ale predtým, než sa do toho pustíme, tak vám chcem ukázať poslednú malovánku, ktorá mi dnes prišla. Takisto nič nové, asi vás ničím neprekvapím. Čo ale mňa teda zaujalo a prekvapilo, mám ju z Martinusu, ja som si na Martinuse niečo objednávala, to je slovenský aj internetový, aj kamenný obchod s knihami. A úplne náhodou mi to myslím, že ponúkol taký ten generátor, že vám ponúka knihy a tak ďalej, ja tam zvyknem knihy kupovať. A zaujalo ma, že mi ponúklo túto omalovánku. A podľa tej obálky sa mi zdala známa a vtedy som si uvedomila, že je to vlastne česká alebo slovenská, asi česká verzia vlastne toho Circle of Life, ktorý určite poznáte, už sa nejakú tú dobu v ňom vymalováva. A mňa zaujalo, že ju Grada vydala v češtine, v slovenčine. Ono tu nie je vlastne žiadne písanie, len je to ako edícia československá. Tak som si ju proste zobrala. Ja som aj tak už nad ňou rozmýšľala, len myslím, že som ju na žiadnom československom e-shope nezachytila. Aspoň som si teda nevšimla a nejako z Amazonu klasicky sa mi to objednávať nechcelo. Tak som si ju kúpila z Grady, čo už nakoniec je fajn. Len som vám chcela ukázať, že či teda ste to zachytili tiež, že existuje vlastne aj v tom našom vydaní. A čo je výhoda československej edície, vieme, že toto extrémne zložité meno, ktoré vyzerá grécky, je žena. Keďže má koncovku ova, tak v češtine, slovenčine je to strašne výborná pomocka, vieme, že sa bavíme o autorke. To je len taká drobnosť. Inak som ju pozerala, obrázky. Asi predpokladám, sú tie isté. Ja tu neviem, aké to je vydanie, to zahraničné to nazvime. Ja som sa nepozerala, kde to bolo vydané a tak ďalej. Je asi rovnaké miesto listovania, keď som to tak narýchlo pozerala, prišli, že tie obrázky sú rovnaké. Čo sa týka papieru, myslím si, že Grada má veľmi slušný papier. Keďže som nevidela ten originál, tak neviem porovnať, aký papier je tam. Uvidím, ako sa na ňu bude kresliť, ale čo sa týka pevnosti, myslím si, že veľmi slušný. Ja teda dokážem kresliť aj na kancelársky, ale myslím si, že OK. Začala som si tento obrázok, lebo som chcela vyskúšať papier, túto dvojstranu. Začala som... Derwent Lightfast. Trošku mám pocit, ako keby tu horšie chytali. To je asi prvýkrát, ale... dám tomu ešte šancu, akože kreslí sa mi s nimi dobre, žiaden problém, len väčšinou hladšie kožu potom papiery. Uvidím, ja zase nejaký veľký výber, či môžem kresliť, nemám. Možno na nejaký obrázok ako tu, keď sú také väčšie drobnosti, tak vyskúšam polikolorky alebo polychromosky. Prizmy sa mi tu určite nebudú chcieť používať, pretože alebo len na minimum veci, pretože tu sú relatívne drobnosti, takže to bude chcieť pastelky. Aspoň pre mňa, ktoré dobre držia špičku, lebo toto je omalovánka pre milovníkov detailov. Nie všetky obrázky sú až také, nájdu sa aj také trošku menej, to bol presne tento. Tu chce potom robiť pozadie akvarelom a toto vymalovať je relatívne pohoda. Takže preto táto dvojstrana a chcem vyskúšať, že aké pastelky budú. Takže teraz testujem vlastne Lightfasty od Derwentu. Uvidíme. A ako kresliť sa s nimi dá, ale zvyknú mi na iných papieroch klzať lepšie, takže určite ešte vyskúšam aj ostatné pastelky, len pre zaujímavosť z tých mojich možností, ktoré mám. Dobre, a poďme sa vrhnúť na hotové obrázky, aby sme to tu nenaťahovali. Takže v domčekove som dokončila tento obrázok a musím si tu nalistovať, mám na Facebooku pustenú pastelku, lebo ja si to už nepíšem, čo používam.
U mňa je to tak stále do kolečka to isté, ale viem, že vás to zvykne zaujímať, tak aby som úplne nekecala. Tak mám tam písané, že pozadie suché kriedy v pastelke Giaconda, dervent... Aha, a derventiacké suché kriedy, to mám zo pár kúsoviek, ak si pamätáte, tak tie som tu testovala trochu. A pastelky Light Fast Prismacolor a Chroma Flow, takže taká tá moja klasika sa tu menila. A som strašne rada, že som túto malovanku oprašila, stihla som tu aspoň dva obrázky. A bojím sa, že dokonca sa k nemu zase nedostanem, lebo mám kopecka nejakých iných plánov, ale som rada, že aspoň tento bol. Takže to bolo domčekovo. Potom som pokrstila omalovánku, ktorú mám doma hrozne dlho. A povedala som si, že už to nebudem odkladať, není na čo čakať. Tak som si dala tento jeden obrázok. Tu sú tie ilustrácie veľmi pekné, ja som si ju ako keby šetrila. Ja mám dve, teraz ešte uvidíte tú druhú. V tej som už kreslila, tu sú veľmi pekné tie ilustrácie, tak som sa hovorila, že trochu neskôr, ale... Nakoniec som si povedala, že na čo to odkladať. Trošku je zvlnený ten papier, pretože som bola lenivá žehliť papier tento mesiac. Myslím, že až dva alebo tri obrázky sa mi nechcelo žehliť. Tak som to nechala tak, ako to je. Takže pozadie, to viem, to som robila len také belase okolo tej postavy. Taká nejaká šmúha to nazvíme. Akvarelovými farbami. A potom samotnú tú postavu, určite sú to mäkké pastelky. Pozerám, takže to bol mix podľa farieb Light Fasty a Prisma kolorky. Takže tak, ja som celkom spokojná s tou svetlou pleťou, že vám tu natáčam večer pri svetle, takže vy asi z toho nič dokopy neuvidíte, ale je to taká jemnolinka porcelánová pleť, taká svetlúčka farba. Chcela som takú blondinku jemnú, nežnú. A toto je tá druhá. Projektantka Moby, tu som vám už určite viackrát ukazovala. Tak tu som mala rozmalovaný, som mala dvojstranu. Tu som jednu dobu. A toto je obrázok, nemám tu napísaný rok, ale to je podľa mňa tak 19 by som to typovala. Keď som si kúpila kohynoradské aj akvarelové farby, tak som ich tu hodne používala. Takže toto je z veľkej časti oblečenie, aj pozadie akvarelovými farbami a len vlasy a pleť boli nejakými pastelkami. Dokonca možno aj pleť tam boli nejaké, ale cítim tam pastelky, takže ak tak podklad bol. No a vtedy som si vlastne začala aj tento obrázok vedla, ale som ho nedokončila. Strašne dlho bolo rozkreslený. To pozadie čierne není pekné, na fotke je to dokonca vidieť. Možno, že aj teraz na tom záber, ako svieti na to svetlo, bude vidieť, ako je to flakaté. Ale už som to popravde neopravovala. Je to proste z toho roku, kedy som to začínala, čo bol tiež asi ten rok 19, keď som tú malovanku mala novú. A boli to ešte také tie časy, keď som sa zakrylom učila kresliť a ako ho správne nanášať. Takže už som ho nechala tak. Jediné, čo som spravila, dokončila som tie veci. Myslím, že kabelku som mala rozkreslenú a všetky tie blbinky tu som domalovala. A som rada, že som ho dokončila, celé to bolo Prisma kolorkami. Takže to som tieto dve tak spontánne oprašila. Potom som sa už definitívne po lete rozlúčila s mojimi obľúbencami letnými. Tieto omalovanky som si strašne užívala. To viete, videli ste zo pár obrázkov, aj v piatkových kresleniach som ukázala. Toto bol posledný, ktorý som mala rozkreslený. A je to táto secesná brána. A celé to bolo robené nakoniec polikolorkami a niektoré odtiene, niektoré tie také tie zemitejšie, myslím, že táto modrá a myslím, že táto, nazvime to bežová, to sú Derwent Drawing. Ale vo väčšej časti som hlavne kvôli detailom a špičke potom používala polikolorky. Takže som rada, že som aj tento dokončila. Mňa to teda strašne baví. Tu som si nechala dokonca vypísané všetky. Pozerám, že aj Prisma kolorku som tu nejakú mala dokonca, ale len jeden jediný odtieň a Light Fasty 2. Takže dokonca ešte väčší mix. Nechala som si tu vypísané tie farby presne, pretože tá omalovanka má na niektorej, na protivnej strane niečo na spôsob mandaly. Je to vlastne mandala urobená z tejto budovy a ja by som to chcela urobiť v rovnakých odtieňoch.
aby som si to nemusela pamätať alebo len tak akože triafať, tak som si tu tie farby vypísala a keď raz budem mať chuť na nejakú mandalu alebo si robiť tento obrázok, tak sa vlastne tým len inšpirujem, takže preto som si to tu nechala. No a s touto malovankou sa zatiaľ učím, ale dúfam, že skoro sa k nej zase dostanem. Skoro myslím teda asi budúci rok až. Tento som už úprimne aj zabudla, že som robila. Je to táto Hanna Carlson. A táto dvojstrana. Tu som myslím, že tiež chvíľku mala rozkreslenú, nie nejako dlho, ale v priebehu leta. Ste to nejako aj lepšie videli. No, a to si tiež budem musieť pripomenúť. Ak si dobre pamätám, tam to bol tiež nejaký mix. Hej. Odklad, pôvodne som to chcela robiť, ak si dobre pamätám. Tu som niečo začínala prismakolorkami, ale nakoniec sa mi to zdalo veľké plochy a vygumovala som to, ja som tu mala len kúsok začatý, takými výraznými žlto-zelenými odtieňmi, ktoré sú v prizmách, som to vymazala a pokúsala som sa tie farby nahradiť kuretake, keďže sú tam také žiarivé farby. A tieto veci sú skôr také, aj táto zelená, ale tá už je taká tlmenejšia. A nakoniec som bola spokojná, pretože samozrejme s tými akvarelovými farbami to nebola až taká strašná babračka. Tie farby sú dostatočne výrazné, čo ma hrozne teší. No a potom som sa už hrala len s tými detailíkmi, ktoré ma bavili. Tam som sa snažila držať také tej nejakej farebnej predstavy. A to boli hlavne lightfasty, niektoré odtiene sú z luminance, z tých kusoviek, čo mám, a prismakolorky. To som už vyberala podľa toho, že aké farby mi vyhovovali. To sú všetko mäkké pastelky, takže som to tu s tým tieňovala a už len farby som si vyberala. Tu sa kreslí výborne, papier skvelý, nie je o čom. Také isto ďalšia dorábka z leta je táto omalovanka. A dokončila som Taj Mahal. A podklad bol akvarelovými farbami. Aj tie budovy, aj to nebo. To nebo som potom, neviem, či to bude vidieť, ja som mala pocit, že ten obrázok pôsobí trochu studeno, tak som tuto dala taký suché kriedy na ten akvarel, ale len tuto okolo toho Taj Mahalu. Taká narúžovelá farba. Niečo ako lososová, taký odtieň, niečo na spôsob akože západu slnka, že proste tuto dolu je taká narúžovelá farba a potom smerom hore už zostala tá belasa a takisto tu hore som trochu dala kriedy, tak tmavší odtieň, možno to nebude nejako veľmi vidieť. No a potom všetko ostatné, aj tú budovu, aj tento spodok som dotieňovala polikolorkami. To bola taká sranda so pár farbami, nič zložité. Takže mám za sebou ďalší obrázok tejto malovanke. Tu som si dala ešte jeden, keďže sa mi veľmi páčila a strašne som tu chcela ešte niečo. Inak som ho dokončila 1.10., ale nechce sa mi to mesiac pamätať, tak som vám to šupla už sem. A toto bol tiež taký mix. Viem, že som tu používala na niečo tritonky, táto výrazná ružová, to je prismakolorka, niečo sú lightfasty. Myslím, že na tie zvieratka som tiež taký mix používala, že buď prizmy alebo lightfasty. No a tá zem a to slabolinko, to blase pozadie je spravené akvarelovými farbami. Tým, že to svetlé odtienie, tak tiež by som to typovala asi na kuretake, ak si dobre pamätám. V septembri som teda išla... A nie, pozriem, že to mám tiež 1. oktobra, ale nevadí, ukážem vám to. Som nejako posunutá v čase, ale mám to vlastne aj septembrovi, som si teraz uvedomila. Leilu Duli. Mala som pripravený tento, teraz som si uvedomila, že ten je vlastne na október, ale to nevadí. Je to len taká blbinka, že som to oklamala, lebo mám teraz povyberaných strašne veľa rôznych obrázkov, takže som si povedala, že za október dám takú skratku. Dala som si len tento malinkatý obrázok. Nechcela som sa púšťať do nejakých týchto veľkých alebo dvojstrán, keďže mám aj kopec iných vecí ešte v pláne. Tak som si vybrala toto. Inak v novembri si to potom vynahradím. Už mám v hlave nejaký plán na túto dvojstranu.
to vyzerá úžasne, mám nejaký farebný plán, tak uvidíme, ako to dopadne. Či sa do toho pustím, ale chcela by som, takže budúci mesiac dám dvojstranu. Ale mala by som tu mať septembrový obrázok, jasne, tento. Tento je septembrový. A to predpokladám, že bol tiež taký mix. Ja už mám pocit, ako keby som to pred dvoma mesiacmi kreslila. Nie, pred pár dňami. Hej, to bola kombinácia podľa farieb Derwent Light Fast a Prisma Colorky. Takže september bol tiež pokrstený, takže zatiaľ idem podľa plánu, každý mesiac jeden obrázok. No a posledná je táto Tereza, to je takisto ešte dorábka z leta, kedy som mala celé leto tú cestovateľskú tému. A dorobila, môžete vidieť, tak toto vyzerá, keď sa mi nechce žehliť, je to zvlnené, neviem, či je to vidieť na tom videu, ale strašne sa mi to nechcelo prežehliť a rozkladať kvôli tomu veci, tak som to nechala tak. Najprv som robila tento zámok, pozadie, komplet, bolo robené akvarelovými farbami, to bol myslím, že mix podľa farieb, niečo kuretake, niečo kohinor. A ten zámok som robila pastelkami, to boli hlavne lightfasty, niečo málo, možno chromaflow, myslím, že táto farba, to som si kúpala také pekné odtiene, takých červených a možno niečo málo prizmy. No, viem, že ja to beriem tak nejako podľa farieb, ako mi to vyhovuje. No a dokončila som tu aj ten vlak fixkami, bol teraz nedávno, ku koncu mesiaca. To je tento a ten bol celý fixkami, ako sa hovorí, co dum dal. Takže to, čo mám, tie liehové fixky, tak s tým som tu vlastne kreslila. Takže nakoniec som ho aj tento dokončila. No a to je posledný obrázok. Budem teraz usilovne ďalej pracovať a snaď vám niečo z toho natočím, čo budem nejako skúšať tento mesiac. Mám ešte jeden tip na video, ktorý som dostala cez Facebook, cez pastelku, takže ak budem mať čas, možno, že aj to vám natočím. Poviem potom viac, keď to video natočím a ak budete niekto chcieť, sa môžete znovu pripojiť, budem len rada. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Prajem krásny víkend, užívajte si, hádam, krásne babie leto, ktoré nás čaká tento víkend a nasledujúce dni a vidíme sa, počujeme sa na budúce. Ahoj!